vyzeralo, aby nám to pevne držalo. I aj pri tomto našom. A čo spravím teraz už? To začína mať ten nejaký tvar. To koniec, jednoducho len cez tú smyčku dáme. Takže čaute priatelia, vítajte na YouTube kanáli Život v prírode Bushcraft a dneska sa spolu naučíme a ukážeme si, dneska buď ako si obviazať nejaký predmet alebo sekerku, no nejaký predmet s lanom alebo paracordom, aby to tak pekne vyzeralo, aby nám to pevne držalo a ukážeme si dneska ešte ako si spraviť nejaký taký náramok z paracordu. Takže takto nejako si ho potom uviažete. Nie je dôležité, ako to vyzerá. Tento, nie je to nejaké zložité pletenie a ide o tú funkčnosť, že keby som potreboval ozaj nejaké lanko alebo paracord kúsok, mám to stále na ruke a rýchlo si to rozviažem bez problémov. Však to si potom ukážeme. Takže ak vás zaujíma takéto video, tak si ho isto pozrite. Takže tu vidíme to obviazanie. Ono to aj pekne vyzerá. Urobí to ten predmet taký zaujímavejší a hlavne je to aj funkčné, že keby človek potreboval nutne nejaký paracord alebo šnúru, tak ju má na tom predmete a môže to použiť. A to isté platí aj pri tomto našom náramku. Že keby človek potrebuje, tak sa to dá rýchlo rozviazať a použiť. To si ukážeme. Ale samozrejme, kým začneme, sa musím troška posilniť, lebo ešte som neraňajkoval. Dám si nejaké raňajky jednoduché. Len salámku. Není na to si dať nejaký v prírode, v lese. Mne to lepšie bude chutiť. A všetko sa mi bude lepšie robiť. Už je to také, už tá, vidno, že tá jeseň začína. Už je tuto, už tak vetrík pofúkáva, už je tak chladnejšie. Ešte na slniečku fajn, ale ak zaležete medzi stromy do toho lesa, už je tu troška chladnejšie. Som sa ešte tak letne vyobliekal, ale to nevadí. Naraňajkujem sa a
pôjdeme si to ukázať. Tak teraz si ukážeme, ako si pekne obmotať nejaký predmet. Ja napríklad si aj keď si vyrežem nejakú lyžičku alebo také niečo, tak nie s takýmto hrubým, ale čo ja viem, len s tým klasickým jútovým motúzom, tak si to pekne týmto spôsobom, čo ja viem, len tú rúčku takto spravím a zase to dodá tomu predmetu nejakú taký krajší výzor. No a my asi teraz pôjdeme ukázať, ako si to pekne spraviť takto, aby to nejako vyzeralo a bolo to aj pevné. No tak si zoberieme nejaký ten parakord šnúru, ktorú budeme na to používať. Čo ja viem, dáme si približne koľko človek potrebuje na to. Keď chceme mať z tej jednej strany to krajšie, lebo tam to môžeme potom budeme zapalovačom, tak dáme si z tej strany, z ktorej to bude troška škarečie, začneme. Vidíte, tu máme tento kratší koniec, si necháme tu ten takýto a ideme na to. Si len prichytíme, aby nám to približne držalo a nič, iba budeme iba obmotávať. To si necháme a okolo toho budeme obmotávať. To nám tu vždycky visí, troška sa to tu plete, ale nevadí, vždycky to musí byť pod tým. Vidíme, aké dlhé máme to lanko, pokiaľ nám to vidie, ja to nebudem takto nechávať, ja vám to len ukážem, jak sa to stiahne. Upravujeme tak, stále nám to tam. Takže tu už máme, takto nám to vyšlo, tento koniec už iba dáme do tejto smyčky a toto, čo máme, čo sme si nechali ten koniec, len si takto pozaťahujete, vytiahneme, vidíte, čo sa to robí, sa to teraz už len poriadne zatiahneme.
a môžeme ponaťahovať toto, aby nám to zašlo ten uzlík, čo sa nám tam vytvoril za to. Poriadne posťahuje. Takže máme to stiahnuté. A teraz čo už by sme spravili? My to máme poriadne postiahované. Tuto by sme, nechce sa mi to orezávať a ničiť to zbytočne. Tu by ste si takto len odrezali. Potom zapalovačom, aby ste mali takýto koniec. A potom by ste to tam nechali, alebo ešte troška si to stiahli, schovali pod to. A mali by sme takto pekne, ako vidíte, pevno omotané niečo, nejaký predmet. A pekne to drží, pevne. Samozrejme, ako si to stiahnete, tak vám to bude držať. Jednoduché, ale praktické. Samozrejme si to tam nebudem nechávať takto, aby som to tam mal. No a toto mi stačí toto a toto sme si spravili na ukážku, aby ste videli, ako to vyzerá. Priatelia, teraz si ukážeme, ako si spraviť takýto náramok. Bushcraft alebo survival na prežitie, keby človek potrebuje. Ako vidíte, ukážeme si to takto. Hovorím, nemusí vždy vyzerať nejako extra super prepletený. Ide o tú funkčnosť, lebo na čo vám bude taký náramok, ktorý keby ste potrebovali, tak budete rozplietať hodinu. Takže proste toto je taký náramok, že takto drží, vidíte, mám ho pekne spletený. Ale stačí len, jak to mám tuto, to si potom ukážeme, tam je to len takto zakončené, len tuto si povytiahnem to posledné a čo spravím teraz už. A náramok, máme z neho. Šnúru, keby sme potrebovali. A čím? Môže byť aj vyššie metra si spravíte, z toho budete mať, keď použijete troška viacej a viac si to zapletieme. Ukážeme si začiatok toho náramku. Kto sledujete náš kanál, tak minule sme sa učili jednu smyčku kvôli uzlom a tu použijeme na začiatok tohoto náramku. Kto ju pozná, tak niekto. Kto nie, tak si ju teraz ukážeme. Začiatok, dívajte, sa robí len takto. Jednoducho si spravíme takúto. A ešte raz. A stredom. A zatiahneme. Toto bude začiatok toho náramku. Čo sme sa tedy sme sa vlastne učili, som vám ukazoval, ako si spraviť takúto reťazovú a vlastne tak budeme robiť náramu, len pevne to budeme oťať. Takú reťaz som vám ukazoval, ako si dokážete spraviť vďaka tejto smyčke. Ja len to tak narýchlo popreplietam. A vtedy, ak som ja toto robil, tak ma napadlo, že z toho spravím náramok a celkom sa im pozdával funkčný. Toto je len taká reťazová, keď človek by potreboval nejaké pevnejšie. Ale ideme si teraz spraviť ten náramok a ten začiatok sme si teraz ukázali. A ideme na to, tak tú smyčku sme si ukázali, ako sa robí.
Tu máme hotovú. A teraz čo? Teraz budeme tak, jak sme robili tú reťazovú, len to budeme pevne uťahovať. A ideme, vždycky budeme dávať toto cez tú slučku. Snažím sa to vždycky dávať na tú, ťahať do tej strany, takto nech je to pekné. Len zaťahujem. Tu si spravím ten koniec a zatiahnem. Tuto si potiahnem. A zase to isté. Cesto. Toto si dám troška tam, nech je to krajšie, nech to vyzerá. A zatiahnem toto. Poriadne si to budem zaťahovať, nech to pekne vyzerá. A zase to isté. Toto. A zatiahnem. Už to začína mať ten nejaký tvar. Dôležité si to poriadne pozaťahovať, aby to vyzeralo. A znova. Snažím sa to vždycky dávať takto na tú stranu, aj toto. Nech to pekne vyzerá a zatiahnem. Sem tam môžem povyrovnávať náramok. A ideme znova. A zatiahnem. Ja to dokončím a potom si ukážeme ten koniec. Už sa blížim pomaly ku koncu. My sme si ukázali, čo len jednoducho spravíte. Keď sme už takto ku koncu, vidíte, že nám už neostáva, tak tento koniec jednoducho len cez tú smyčku dáme takto, vidíte. A tým pádom nám to zaistí celý náramok. Spravili sme si tento náramoček a máme môžete naťahovať, teraz nepustí, ale ako som hovoril, potom len, ak sme to tam dali, tuto to stačí len znova z toho vytiahnuť. A teraz, keď už je to vytiahnuté, tak len táhať môžete, ťahať. A máme šnúru. Takže priatelia, dneska sme si ukázali, či už len ten náramok, ako si jednoduchý vyrobiť, jednoduchý, funkčný, či si nejaký ten predmet obviazať, obmotať dobre, aby to samozrejme pekne aj vyzeralo a bolo aj funkčné. Takže chcel som vám zase niečo nové ukázať, naučiť, lebo pri bushcrafte ide hlavne o to si predávať svoje skúsenosti a znalosti, aby išli ďalej a uchovali sa v ďalších ľuďoch a sa mohli predávať ďalej, lebo čím viac človek toho v sebe má a viacej veci vie, tým je lepšie. Takže veľa vecí človek, nie všetko sa dá vždycky ukázať, ale človek to má v sebe veľa toho. A to je na tom najdôležitejšie, lebo vždy keď ste v tej prírode a takto, tak vždy sa niečomu novému priučíte,
a o tom je to a tak to má byť. A dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, tak samozrejme like, kto chce nejaký komentár, kto ešte nemá odber, tak dajte tam ten odber a vidíme sa potom na budúce pri nejakom videu z priory. Čaute.